Ahoj, ja som Milan a v tomto videu ťa naučím, ako spraviť základné rozšírenia webu, teda layout, menu a podmenu. Toto video vzniklo ako učebná pomôcka pre strednú priemyselnú školu dopravnú v Trnave. Layout stránky môže vyzerať nejako takto, kde máme hlavičku, to je vrchná časť stránky, napríklad logo alebo názov webu. To sme si už ukazovali v predošlých videách. Nav to je navigácia. Main to je hlavný obsah stránky, napríklad texty alebo obrázky. Aside je vedľajší obsah, napríklad bočný panel s odkazmi alebo reklamou. A footer to je spodná časť, teda autorské práva alebo kontakty. Display grid, tam hovoríme, že rozloženie bude pomocou grid systému alebo teda mriežky. Grid template areas, rozdelíme si stránku do názvov zón, header, hlavička má dva stĺpce, nav main, navigácia vľavo, hlavný obsah vpravo, aside main, pod navigáciou ide bočný panel, footer, päta cez celý spodok. Grid template columns, 200 pixelov, jedna frakcia, to sú teda dva stĺpce, ľavý má 200 pixelov, menu alebo aside a pravý je vlastne zvyšok priestoru. Tento kód, ktorý vidíte teraz na obrazovke, vysvetľuje, kam patrí ktorý blok, teda priradíme názvy z HTML do gridu. Čiže prvý patrí do vrchnej časti stránky, teda do hlavičky, potom druhý patrí do navigácie, alebo teda do menu, potom ten main patrí vlastne do hlavného obsahu stránky, aside ten patrí do vedľajšieho obsahu a footer do spodnej časti. Samozrejme v HTML si môžeme vytvoriť menu a podmenu. Spravím si teda takéto menu z podmenu, kde UL je nečíslovaný zoznam, to tiež môžete nájsť video na našom kanáli, a LI je položka zoznamu. Tag A, ten už sme si v minulých dieloch ukazovali, to je vlastne odkaz, ktorý vlastne zatiaľ nikam nevedie. Vlastne to podmenu, to je ďalší zoznam UL, ktorý je vložený do hlavného menu. Preto máme tam dvakrát UL a nie iba raz, aby vlastne sme mali to jedno podmenu. Poďme si ukázať základný štýl a zobrazenie podmenu. Čiže pri našom podmenu, teda UL, si musíme dávať do CSS a teda list style, to bude naša skratková vlastnosť, napríklad odstránime bodky napríklad pred položkami zoznamu, takže list style bude none. Padding už taktiež v minulých dieloch bolo, to je vnútorné odsadenie a to si dáme na nulu, tiež to chceme odstrániť úplne. Keď dva razy vložíme UL pred samotný ten CSS kód, tak toto platí len pre vnútorné zoznamy, teda podmenu. Display none, to bude vlastne, že podmenu je skryté. Dáme tomu absolútnu pozíciu, teda podmenu sa ako keby vznáša a môže sa zobraziť mimo hlavného menu. A určíme si svetlosivé pozadie. Ako posledné chceme tam napríklad dať, že keď myšou nabehneme na položku menu, tak zobrazí sa podmenu pomocou tohto riadku kódu, kedy hover je funkcia v CSS, pomocou ktorej keď nabehneme tou myškou na niečo, tak napríklad sa zmení farba, alebo v tomto prípade sa teda zobrazí podmenu. Display block, teda to je to, že to podmenu sa zobrazí. A takto nejako funguje funkcia hover. Takže aby som toto video zhrnul, naučili sme sa layout stránky, takúto HTML štruktúru stránky, kedy sme si vysvetlili, čo jednoducho, aké tagy robia. Rozloženie pomocou gridu, alebo teda pomocou mriežky. Priraďovali sme si, kam patrí ktorý blok. Takže sme sa naučili, ako tvorí sa menu a podmenu v HTML a ako ho pomocou CSS vieme štilizovať a upraviť tak, aby bola naša web stránka zaujímavá. Ja vám ďakujem, že ste si toto video pozreli, nezabudnite dať like, odber a sledujte nás aj naďalej. Majte sa, čaute.